My sme na domácom ihrisku opäť privítali lídra našej súťaže. Trenčín, myslím si, že je to najtechnickejšie mužstvo. Cez to všetko v dnešnom výkone, po takom možno opatrnejšom úvode, sme sa dostávali postupne na kone a už v prvom počase bol jediný rozdiel medzi nami a nimi asi v premenení šanci. Oni tie z tých svojich dvoch šanci jednu premenili, my sme zo svojich troch bohužiaľ nedali ani jednu, ale bolo vidieť na chlapcoch vôľu po zmene skóre. Do druhého počasu sme zase začali aktívne. Myslím si, že zápas bol obe strane veľmi útočný a nám sa podarilo vyrovnať. Mali sme aj veľmi dobré možnosti na skórovanie. Myslím si, že ten gólik sme boli lepšie, aké teda hra bola naozaj vyrovnaná, veľmi dobrá. Zápas mal celkovo veľmi, veľmi vysokú, veľmi kvalitnú úroveň, aj teda vďaka nášmu mužstvu, aj vďaka Trenčinu. Ja si myslím, že keby sme mali takýto zápasov čím viacej súťaži, tak by to bolo pre tých chlapcov len a len dobre. Gratulujem chlapcom za predvedený výkon aj za kvalitu hry a ešte raz opakujem, škoda toho góliku, ktorý sme mohli streliť.